Vy ste pred časom povedali, že by ste išli aj do politiky. Ešte to stále platí? Už na to mám svoj vek, hej. Aj keď mám rád život, hej, ale predsa musím uznávať, že to je už doba pre tú mladšiu generáciu. Aj keby som veľa vecí zmenil, v porovnaní s tým, čo sa u nás odohráva, hej, už také ambície nemám, hej. Ktoré političky sú podľa vás atraktívne? Máme ich dosť, hej. Musím povedať, že v súčasnej vláde, hej, sú tiež celkom pôsobivé dámy, hej. Dokonca aj mne sa páčila aj tá dáma, ktorá sa vzdala pozície ministerky zdravotníctva, hej. Potom pani ministerka hospodárstva tiež dobre vyzerá. Je prirodzenou vlastnosťou ambicióznych žien, ktoré sa vedia v živote presadiť, že nezanedbávajú svoj výzor.